Dobrý deň, ja som Michaela a som študentkou na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave, ale dnes sem prichádzam z Viedne, kde som aktuálne na študijnom pobyte a chcela by som vám povedať niečo viac o mojom projekte Hľada sa Michaela. Tento projekt som začala ešte v roku 2021 a mohli ste možno vidieť v uliciach Bratislavy takéto plagáty. A vlastne v tomto projekte som vychádzala z mojej rodinnej histórie a z faktu, že vlastne moja mama bola tehotná predtým, ako som sa narodila a potratila. A vlastne na základe rozhovorov aj s ňou, aj teda s mojim otcom, som vlastne sa zamýšľala nad tým, že ak by sa táto osoba narodila, tak by zrejme dostala meno Michaela ona. A že ja by som zrejme neexistovala, keďže ja som posledné a plánované dieťa. A vlastne na základe toho som vytvorila kombináciou tvári mojich rodičov vo Photoshope takú nejakú možnú verziu toho, ako by mohla vyzerať. A spravila som tieto plagaty a spolu s mojim telefónnym číslom som ich rozvešala po Bratislave aj po mojom rodnom meste. A bola som sama vlastne zvedavá, netušila som, čo sa stane a rozmýšľala som, že či teda niekto sa ozve. A niekto sa ozval. A bolo to aj pre mňa taký moment uvedomenia, že veľmi som dúfala, že niekto zavolá, ale zistila som, že som si vlastne vôbec nepripravila, čo tým ľuďom poviem, keď mi zavolajú. A teda zbierala som si nejako tie informácie, že čo povedali ľudia, že kde ju videli, čo mala oblečené, ale vlastne po tom prvom telefonáte som sa cítila tak nepríjemne, lebo som mala pocit, ako by som toho človeka tak trocha oklamala. A vlastne som sa rozhodla, že jemu aj všetkým ďalším ľuďom, čo zavolajú, poviem vlastne pravdu, že to je teda umelecký projekt a viedlo to k mnohým ďalším zaujímavým rozhovorom, že doteraz si pamätám jedného pána, čo povedal, že tiež sa možno nemal narodiť. A vlastne zistila som, že mnohí ľudia majú skúsenosť s niečím takýmto, buď oni sami, alebo v rodine a že sa tiež možno buď cítia ako náhrada za niekoho a že je to vlastne pomerne častý jav. A súčasťou projektu boli aj vlastne takéto fotografie z rodinného albumu z môjho detstva, kde som vlastne vymazávala seba a nechávala som tam iba takú nejakú auru inej osoby, čím som tak vlastne pomyselne sa snažila vytvoriť nejaký priestor pre túto druhú Michaelu, ktorá by mohla existovať. A vlastne súčasťou toho projektu bola ešte okrem týchto fotografií a plagátov aj taká sviečka, ktorú som vytvorila na základe vlastne svojej tváre, tu ju môžete vidieť. A vlastne je to odliatok mojej tváre, ktorý som zapálila tiež ako keby nejak tak symbolicky som zničila svoju identitu na počesť druhej Michaely. A vlastne vystavila som to tak, že som pozbierala všetky tie plagaty z rôznych miest, ako nejako reagovali s počasím a rôzne ich ľudia niekde dotvorili. A tak toto bolo vystavené ako celok a vlastne takou zaujímavosťou je, že celý tento projekt zmizol. A že vlastne všetky tieto plagaty aj sviečka, možno to niekoho nahnevalo alebo neviem. A teda reagovala som na to vytvorením ďalšej série plagatov. Kde som tiež dala moje telefónne číslo, ale bohužiaľ už sa nikto neozval, takže doteraz neviem vlastne, že čo sa s nimi stalo a je to taká záhada k tomuto už bez tak dosť záhadnému príbehu. A ja vlastne som bola len druhačka na vysokej škole, keď som toto začala a mám pocit, že ma tak trocha aj prerastol ten projekt, že v istom bode už bolo na mňa tých telefonátov priveľa a začali sa mi aj nejakí ľudia vyhražať, že to nahlásia na polícii, že rozširujem hoaxy a trocha som sa toho zlakla, ale vlastne stále to nejako mám pocit, že rezonuje táto práca a vlastne teraz som to vystavovala v septembri v Norsku, tu môžete vlastne vidieť nejaké fotografie z toho a tiež som už teda sa možno tak lepšie na to pripravila, aj som si kúpila norské telefónne číslo a
teda ozvali sa aj nejakí norskí tínedžeri, že majú Michaelu a keď prinesiem 10 000 v neoznačených bankovkách, tak mi ju odovzdajú, takže boli tam také rôzne interakcie, dostalo sa to aj do norských novín a teraz vlastne najbližšie bude v decembri na výstave v Portugalsku, takže v nejakom zmysle ma teší, že mám pocit, že sa mi možno podarilo ako keby vytvoriť nejaký priestor pre tú druhú Michaelu a že tento aspoň minimálne vo forme príbehu, že to pokračuje ďalej. A sem na záver som dala ešte nejaké ukážky z mojich ďalších prác, že vlastne tie témy nejakého detstva, vlastne tu môžete vidieť prácu No Escape Room, že stále nejako ako keby sa tie témy opakujú v mojej tvorbe. A tu som teda sa zaoberala detstvom a aký vplyv má na náš celý nasledujúci život. Ako sa tam vlastne odohrávajú všetky nejaké kľúčové veci a traumy a motivácie do nášho ďalšieho života. A tu zasa v práci len na chvíľku zavrieť oči. Opäť pracujem s nejakým akoby ničením tej svojej identity a podoby, že som vytvorila svoje telo z chleba a nechala som ho zožrať holubmi, takže asi je to nejaké opakujúce sa motívy, ktoré sa vlastne dejú v tej mojej tvorbe a no áno, ešte tam je jedna práca, ktorá tiež súvisí s detstvom. Áno, tuto je, ktorú som robila pre výstavu Rozptyl a vlastne majú to byť také tie fluorescentné hviezdičky z detskej izby, ktoré sa vlastne rozpustili a zostal z nich len taký sliz, ktorý svieti v tme. Takže neviem úplne, že či to je utopia, ale toto bola moja prezentácia.